by som vás dnes privítala na slavnostnom otvorení predajne Retro tu v obchodnom centre Eurovea. Retro je skvelá značka, sama sa do nej obliekam, poznám ju už niekoľko rokov a tak ako minulý rok, aj tento rok ma zavolali na moderovanie, z čoho mám obrovskú radosť. Ahojte, zdravím vás z openingu Retro Jeans v úžasnom nákupnom centre Avion, kde môžete aj vy prísť nakúpiť túto úžasnú značku, ich nové kolekcie, ktoré sú farebné. Ja zbožňujem farebné veci, ich kolekcie sa mi ľúbia a neváhajte, tak príďte. Zdravím vás Denisa Višňovská, Miss Univers 2015 Slovenskej republiky.